Zase tu nikto nie je. To je hrozné. Pozri na to. Oho. Kaj, niekto zahodil. Triedna kniha. Naša. A skade? Čo sa ju spravíme? Teda. Tak ju stratíme. Poď, poďme. Nenapadne. Kaže, včera som nebol v škole, by som tam mal mať aj zapísané niečo. A nezapísala ma. To sú chalani. Naši. No? To sú naši chalani. Poď, poď. Dáme im triednu knihu, nech ju stratia. Nenapadne. Chalani, kúkajte, čo sme... Čaute. Čo sme našli? Pozri na to. Pozor. To sa ani možno. A však dáme to preč, nie? Však bolo ako to ono. Zdavíme to. Čo s tým? Samozrejme, treba. Odpalíme to? Á, to nie zas, ale tak dneska by to tu nemuselo byť škole, však. Tiež pravda. Ale to môžeme odísť. Čak vy chodite, my to voláte vybavíme a... sa stretnem potom. Dobre, chalani. Tak sa máte. Dobre. Čo si spravte? Čaute. Čo si spravte? Chalani, čo sme spravili? Však voľa, kde by sme mali strčiť, ne? Voľa, kde zašiť. Neviem. No, ale tam... No ešte však pome, ono hore okolo školy a tam mu voľa, kde strčíme, keď tak. Tam potom porieť. No, však hlavne nech zmizne, ono zo školy, však nepotrebujeme to mať dneska vôbec. Meškáme o tie 2 hodiny. A to nevadí, to je normálne. Meška nám autobus, keby niečo. Píšem z matiky. To? No, preto. Motiky? Hej. Aj z motiky, aj z matiky. Hej? No pása. Stojte! Hodím to do auta. Ja to nechcem, zober si to. Voláte to zaši. Ten asi ten kniha. Bože, čo sme spravili? Počkaj, nepočkáme na intračenu, no trošku. Počkaj, očku. Bude sranda. Má to hlavne. Zabri okno. Zatváram. Konečne v handlu, hej. Tu je zima. Bola na to Terezov teda. Neviem, mali by z intraku vychádzať teraz. Určite. A bude po srande. No, tak to bude. A tu ich počkáme. Potom zase. Jedna kniha bude zobrení. Úžasné, konečne mám triednu knihu. Lukáš, dones triednu knihu. Idem na to. Ah.
Chalani, už zvonila, čo máme zarobiť? Ja neviem. Ja fakt netuším. Dani, kde sme? Máme tu hore, vo výpočtovke. Mama chtěla, aby země měřič byl. Pak v běhu věcí nastal zlom, já došel... Vážně, chalani, aby se vás neklamal. ...někde je v kapse, čím se splnil mámin cíl. Mé nadání je všestrané... Máme strojnictví. ...všestrané však... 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 ...všestrané Chalani, už 10 minút pozvaní, čo spravíme? Však... Poďme domov. Áno. Nemám IQ, vynálec se ani za jménem CSC, však mám rád hudbu, což je myslím popáhový klad. Pracujem ani nemrknem, když rysujeme s oprkrem, tak není divu, že si chceme taky zaspívat. I když jsem v jádru technokrat, na banjo umím zavrnkat, můj kolega zas na kontraba slušně pas. Bože, chalani, moja noha, musíte ma tu nechat, chodte bezo mňa. Dobre, chalani, ale nemůžu ho tu nechat len tak. Ale nie keksík, ale Alexa. Jaaaaj. No jasne, VIP, padzajte, zmizíte do tej 312. Okamžite, poďme, už aj. Takže po dlhom boji sa naša triedna kniha našla a aby sme ju teda si už zachovali na večné veky, tak si ju čo? Zapečatíme. Výborne, tak ideme na vec. Aby sa nám všetko darilo. Aby sme pekne všetci spolu prežili. Zvyšok nie určite života. Zvyšok týchto krásnych dní v tejto škole. A aby po rokoch, keď nám to budete pozerať, ste sa zasmiali na tom, aký ste boli smiešní, keď ste boli malí. A aby ste si potom
vždycky spomenuli na to, že sme jedna trieda, to až potom, jeden kolektív. Takže, deti moje zlaté, na vás, najprv na našu skúškovú a potom na vás, aby vám ďalšie vaše kroky vždy vyšli a boli len a len správne. Na zdravie! Na zdravie!